If I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 11. maja, 11.11. Svetlo v tomto čase je veľmi vysoko a slnko je veľmi vysoko. A práve pri takomto fotení, práve aj portrétov, je dôležité sa skryť na miesto, kde je aj veľa tieňu a zároveň presvítajú aj také kúsky svetla, ktoré treba využiť na tú kreatívnu fotografiu, či už portrétov, rôznych takých presvetlení. A každé svetlo je dobré. A práve aj toto svetlo sme využili v tomto naozaj veľmi peknom prostredí tohto jaroveckého lesa alebo jaroveckej bažantnice. My sa momentálne nachádzame v krásnom kvitnúcom medveďom cesnaku a dnešnou témou bude fotografovanie portrétu v takejto krásnej jarnej kvitnúcej prírode. Pri dnešnom fotení budeme používať niekoľko objektívov a z dôvodu, že používame Olympus OM1 alebo OMD1, ktorý vieme, že obsahuje mikro 4T snímač, tak všetky tie objektívy, ktoré budem používať, musíme prepočítavať tým crop faktorom na plný formát, čiže na full frame. A to 45 je vlastne po prepočíte na plný formát full frame 90, 25 bude 50 a keď budeme používať 40-150 teleobjektív, tak ten bude vlastne 80-300 po prepočte na full frame. Keď fotíte takýmito svetelnými objektívmi, ako je táto 45 alebo 25, tak a je to svetelnosť 1.8, to znamená, že tá hĺbka ostrosti je naozaj veľmi malá, keď používate tú najnižšiu clonu, 1.8. A sme v takejto zvláštnej, nie úplne vysokej tráve alebo tomto cesnaku, tak treba fotiť hlavne zo spodu a využívať práve tieto časti, ktoré sú tesne pred objektom, ktorý fotíte. A keď ste v tej svetelnej časti, kde je to slnko akoby presvitá, tak umiestnenie týchto kvetov pred objektom sa tak krásne efektne rozmaže, či už pred objektom alebo za objektom. A treba využívať práve tú líniu toho tzv. Podhľadu. A môže to možno na prvý pohľad pôsobiť rušivo, ale ten efekt práve vytvára tú dynamiku, keď máte zaostrený naozaj len portrét tej modelky alebo niekoľko ho fotíte a všetko okolo je takým spôsobom ako také svetielka, také rozblíkané, tak zvláštne machuľovito rozmazané a všetko to potom závisí od toho, akú clonu použijete. Čím vyššiu clonu, čiže v našom prípade 1.8, tak tým tá hĺbka ostrosti bude úplne malá, takže treba aj dávať pozor, kde zaostríte, pretože pri použití full frame napríklad je tá práca o mnoho ťažšia z dôvodu, že tá hĺbka ostrosti na full frame je tak strašne malá. Pri svetelnosti 1.4 alebo 1.8 treba vyslovene triafať na jeden bod, na oči modelky alebo tak ďalej, lebo stačí malý pohyb a tá fotka bude potom rozmazaná celá. Ale súčasné bezrkadlovky, ako je Nikon Z7 II, Canon R5, R6 a tak ďalej, majú naozaj špičkovú funkciu zaostrovania na oko, či už pravé alebo ľavé. A tam vyslovene odpadá táto časť, ktorá môže byť komplikovaná, pretože ten fotoaparát naozaj špičkovo zaostruje na oči a aj pri takýchto vysokých svetelnostiach to nebude problém. Teraz fotografujeme 45-1.8, čiže dlhým teleobjektívom, to je vlastne 90. A využívame tzv. Orámovanie, ako sú tie konáre a ten strom. A vzadu je mirka, tým pádom využijeme to, že z toho podhľadu vytvoríme taký záver týchto cesnakov, rámu a modelky, ktorá je úplne vzadu. A ten teleobjektív pri tej nízkej clone, alebo tzv. Vysokej clone 1.8, zaostrí čisto len na ňu a všetko ostatné bude v takom akoby snovom rozostretí a bude len ten fotografený objekt, čiže modelka, len tá ostrá a to vytvorí takú akoby hĺbku toho celého záberu.
ale opäť sa s tým treba hrať, pretože tým, že je tam práve takáto clona, ktorá je veľmi citlivá na to, kde zaostríte, treba tie fotky robiť opakovane, aby ste aspoň jednu z tých 5-6 záberov, maximálne dve mali ostrú, pretože momentálne som odfotil asi 8 záberov a z toho boli možno 2 priateľne ostré. A preto ešte musíme odfotiť aspoň 10 záberov. A Mirke odídu kolena. A tu vidíme ďalší spôsob, ako môžete práve na takéto ceste komponovať to zarámovanie. Mirka stojí tam vzadu v tom svetenom lúči medzi tými stromami zelenými. A práve to orámovanie aj v tej časti tzv. Brány môžete tam umiestniť alebo modelku, ktorú fotíte. A z takej väčšej vzdialenosti odfotiť len jej postavu. Môžete ísť bližšie, ale samozrejme efektnejšie je to odfotiť to teleobjektívom alebo nejakým dlhším svetelným objektívom, ako máme teraz my túto 90-ku. A na nízkej clone samozrejme. Práve pri fotení portrétu je veľmi dôležité pracovať s clonou. Čiže režim A. A v našom prípade sme volili tú clonu F1.8. Čiže tú najvyššiu, ktorú nám ten objektív poskytol. A to je dôležité povedať. Tá priorita clony vám určuje, aká tá hĺbka ostrosti bude. Automaticky vám potom fotoaparát doráta, aký čas zábierky tam budete mať nastavený. Pri takýchto svetelných podmienkach to je jedno, lebo ten fotoaparát pri takejto clone vyráta dosť rýchlo závierku, fotka bude ostrá, nebude tam žiadna pohybová nejaká neostrosť alebo nejaké rozostrenie. Ale druhá vec je nastavovať tieto nastavenia v čase alebo v takom momente, keď fotíte niekoho v pohybe. Chcete odfotiť portrét alebo nejakú modelku alebo nejakého človeka, ktorý sa hýbe, možno ide pohybom k vám alebo ide z boku a potrebujete byť trošku akoby v tom flexibilný, tak vtedy by som odporúčal nastaviť vyslovene manuálne aj čas, aj clonu. Je to trošku akoby o zvyku, o skúsenostiach, o tom, ako si naladiť tú clonu s tým časom, lebo to je už taká tá vyššia liga toho, ako fotografovať. Ale ako hovorím, ten by som volil len v špecifických situáciách, keď hovoríme o portréte, pretože pri tom portréte vyslovene je tá clona asi najdôležitejšia. Taktiež dôležité povedať je to, ako si zvolíte vyváženie bielej. Vyváženie bielej je dôležité vtedy, keď fotografujete čisto do JPEG formátu. Keď fotíte do RAW formátu, tak je to v podstate jedno, pretože v tom postprocese to môžete akokoľvek chcete zmeniť. Ale ako náhle fotíte do JPEG formátu, tak si treba veľmi dobre rozmyslieť na začiatku toho fotografovania, aké je počasie. Pokiaľ máte jednoliaté slnečné počasie, tak si určite môžete zvoliť režim denné svetlo. Pokiaľ máte vyslovene zamračené počasie, tak si môžete dať vyváženie bielej pri zamračenom počasí, ale ako náhle je počasie také ako premenlivé, že máte oblaky, ktoré prechádzajú pomedzi slnko, tak stále sa mení tá tonalita toho prostredia a vtedy je trošku protichodné nastaviť si automatické vyváženie bielej, pretože vám sa tá scéna stále mení a každá fotka by bola, jedna bola s teplejšími farbami, jedna bola s chladnejšími farbami. Hlavne pri tom portréte je to veľmi dôležité, aby ste nemali toho človeka, čo fotíte, s rôznymi tonalitami tváre. Takže dnes napríklad je modrá obloha, v podstate slnko stále permanentne svieti, tak kľudne by sme si mohli nastaviť denné svetlo a nastavenie napevno na denné svetlo. Takže aj na to si dávajte pozor, pretože to vám môže potom trošku pokaziť to fotenie, pretože budete mať pocit, že tie fotky a keby fotil vždy niekto iný a vždy pri nejakom inom svetle a inej tej farbe toho prostredia. Ako som už spomínal, pri fotografovaní portrétov je veľmi dôležité používanie svetelných objektívov. My sme dnes používali 25 a 45, 1.8. Ale dnes je veľmi populárne a takmer bežné fotografovanie mobilnými telefónmi, ktoré majú niekoľko objektívov, dokážete s nimi aj krásne rozostrovať pozadie, ale je to všetko robené softvérovo. To znamená, že na tých fotografiách, kde máte softvérovo rozostrené pozadie, tak aj ten objekt, ktorý je zaostrený, tak je veľakrát, keď po približení, tak zvláštne osekaný. Buď vám tam tak umelo rázne odsekne nejakú časť a tým pádom je ten obraz len na oko kvalitný, na oko pekne rozostrený,
A tým chcem povedať to, že fotenie takýchto naozaj kvalitných portrétov, kde ich potrebujete využívať na nejaké zväčšenie a tak ďalej, je určite lepšie siahnuť na fotoaparát s nejakým kvalitným svetelným objektívom, pretože tam je to optické rozstrojenie naozaj krásne a nedá sa s tým mobilným vôbec porovnávať, napriek tomu, že na prvý pohľad to môže vyzerať naozaj efektne, ale sám osobne, keď som fotografoval na mobil, aj portréty, či už nejakých ľudí, mojej céry, tak po približení som videl, že tam boli také artefakty, ktoré som naozaj nečakal. Napríklad držala v ruke, myslím, že šálku s nejakou zmrzlinou a je tam v mobilnej aplikácii taká zvláštnosť, môžete si zvoliť efekt alebo maximum, alebo minimum toho rozostrenia. Keď som dal maximum, tak normálne je to v polovici tej šálky odrezalo tú ostrosť a bolo to ani keby to niekto odsekol na polovicu. Polovica šálky bola úplne rozostrená a polovica bola ešte v tom zábere aj z jej tvárou. Takže aj tieto veci sú možno dôležité povedať, že to fotenie fotoaparátmi a reálnymi objektívmi má stále niečo čo do seba. Tak toto bol náš pohľad na fotografovanie portrétu v prírode. My sme fotili počas celého dňa za veľmi nepriaznivých svetelných podmienok, ale využili sme naozaj všetky tie možnosti, ktoré nám dovolili fotiť naozaj peknú fotografiu. Ale fotografovanie počas zlatej hodinky už necháme na vás. Pokiaľ sa vám podarí robiť nejaká pekná fotografia, portrétna fotografia v prírode, tak nás môžete potešiť tým, že budete zdieľať na Instagrame na cv.sk. Veríme, že sa vám video páčilo. Ďakujeme za váš odber a prípadné komentáre pod videom.